Vyhlasujem referendum, v ktorom voliči rozhodnú o otázkach. Otázka prvá. Súhlasíte so zrušením tzv. Doživotnej renty, napríklad pre Roberta Fica, ustanovenej v paragrafe 24a odsek 1 písmeno B zákona číslo 120/93 zbierky zákonov o platových pomeroch niektorých ústavných činiteľov Slovenskej republiky v aktuálnom znení? Otázka číslo 2. Súhlasíte s tým, aby boli obnovené Úrad špeciálnej prokuratúry a Národná kriminálna agentúra? A určujem deň jeho konania na sobotu 4. júla 2026. V súlade s uvedenými povinnosťami som preskúmal osobitne každú z otázok uvedených v návrhu na vyhlásenie referenda. Keďže pri druhej a tretej otázke som nezistil ich nesúlad s ústavou a zákonmi, návrhu na vyhlásenie referenda som v tomto rozsahu týchto dvoch otázok vyhovel. Otázkou, či je možné skrátiť volebné obdobie aj prostredníctvom referenda, sa už podrobne zaoberal Ústavný súd Slovenskej republiky. Ústavný súd pritom opakovane potvrdil, že predmet referenda, ktorého účelom je jednorázové prelomenie ústavy, je v rozpore s jej článkom 1, odsekom 1 a narúša jej materiálne jadro s ústavnou intenzitou. Vzhľadom na tieto jednoznačné verdikty som nepovažoval za potrebné opäť sa obrátiť na Ústavný súd s rovnakou otázkou. Pri prvej otázke nie sú podmienky na vyhlásenie referenda splnené pre jej rozpor s článkom 73 ústavy v spojení s článkom 1 odseku 1 ústavy. Rozhodol som sa vyhlásiť referendum na 4. júla 2026. Tento termín som zvolil najmä preto, aby občania mali dostatočný čas prihlásiť sa na voľbu poštou.